Takže ahojte, dobré ránko prajem, taktiež pekný deň zároveň. Chcem dnes natočiť full day of eating, dúfam, že sa mi to podarí, takže deň začínam s kávou. A taktiež chcem vám ukázať aj takú menšiu realitu. Asi som sa zobudila pred 15 minútami, som troška zaspatá, že preto aj tie vlasiače, neviem sa ospravedlňovať. Podľa mňa úplne zbytočné, keďže sme len obyčajní reálni ľudia a treba vidieť realitu. A káva a potom vám ukážem, čo mám na raňajky. Takže poďme na to. Keďže dnes je vysokosacharidový deň, tak mám viac sacharidov, ale troška menej tukov, takže je to troška také arašidové maslo nevošlo, ale nič sa nedeje. Reese's vošli, lebo ešte stále máme výzvu. Takže toto sú raňajky a to je vlastne cuketo kaša. Je tam, myslím, 90 gramov vločiek, nejakých 150 gramov cukety, ovocie a nakrájané Reese's. Mňam. Takže vidíme sa pri ďalšom jedle. Ahojte. Takže ahojte, som späť. Za chvíľu odchádzam do práce, tak som si myslela, že vám ukážem, čo si beriem do práce. Sice robím dneska len 4 hodiny, ale som sa rozhodla sa poistiť, aby som nejedla blbosti. Takže si berem vajíčkovú žemlu. Je to vlastne hnedá žemla, vajíčko a troška natierky na tom. A ďalej si ešte beriem toto. A to je vlastne taká proteínová guľka, ktorú som si sama urobila. Recept mám už spísaný, takže budem to musieť nastaviť na stránku, aby to niekedy išlo von. Takže zatiaľ asi toľko. Takže ahojte, som späť z práce. Ďalšie jedno dňa. Máme toto, máme tu nejakový šalát so zeleninkou. Ale mikroživiny treba papať, takže žiadnu inú šancu nemám. Takže poďme na to. Takže ako ďalšie jedlo tu máme toto. A sú to vlastne, približím vám to ešte raz. Sú to vlastne mrazené maliny rozmixované s jogurtom, s mliekom. Na vrchu sú čerstvé maliny a potom ešte troška arašidového masla. Takže zatiaľ ahojte. Takže ahojte, hlásim sa späť. Keďže idem trénovať, tak si idem dať nejaký ten menší snack predtým. A dnes to bude Haribo. 16 gramové sa mi zdá. A ešte to bude banán. Takže vidíme sa za chvíľu. Takže som späť. Už mám po tréningu. Našla som toto. Mám ešte nejaké sacharidy na zvyš. Takže to treba nejak doplniť. A potom už len večera. A momentálne je nejakých 18:30. A ja si dávam sacharidy. Veď to sa nemôže. Jasné, že sa môže. Nepočúvajte blbcov. Takže za chvíľu. Som späť. Toto je vlastne moja večera, ako vidíte, opekané zemiaky, nejaká špargla, burina a nejaké kuracie prsička s barbecue omačkou. Je nejakých 19:30, takže teraz budem večerať. A tá typická slovenská zásada, že po 6. sa sacharidy nemôžu, je naozaj akože úplná blbosť, ako som to už predtým hovorila. A dúfam, že vďaka tomuto videu budete aspoň trocha vidieť, že čo vlastne jem, a dneska bol vysokosacharidový deň a taktiež vám to dá takú menšiu predstavu o tom, že AFI má flexibilný štýl stravovania, nie je vlastne len o jedení blbosti, vlastne sú tam tie vlastne menej nutričné jedlá, nemusia tam byť a ja to mávam po väčšine nejakých 10 až 20% z toho celodenného. Takže vlastne najdôležitejšie je, aby sa dosiahli tie živiny a aby tie makrá ku koncu dňa sedeli. Takže čaute.